Ahoj, tučňačík. Ahoj, Jovička. Kde idete? Ahoj, zobáčik. Ideme k našej starkej. Mama povedala, že nás chce vidieť. Vieš, ona nám vždy niečo dá. Poď s nami. Dobre. Starka! Starka! Otvor! Už idem. Už. Ahoj, starka! Ako sa máš? Vítajte, moje deťurince. Dobre sa mám, dobre. A vy? Dobre, starka. Niečo nám ponúkneš? Ach, áno. Neboj sa. Nie sú to lízatka. Mám takú dobrotu. Pozrite. A? Čo to je? No, ochutnajte. To sú cukrovateľné hibiškové kvietky. Vezmite si. Sú chutné. Ozaj. Sú chutné, sladučké. A liečivé. Viete, oni sú vzácne, lebo kvitnú iba v krajinách, kde je teplo aj v zime. Mňam, mňam, sladučké. Starka! Môžeš nám povedať nejakú rozprávku? Rozprávku. Vieš, ja si veľa rozprávok už nepamätám. Ale môžem vám prečítať jednu knižku. Tu si sami prečítať nemôžete, lebo je napísaná v gréckom jazyku. A ty ju vieš preložiť, starka? Počkajte, prinesiem ju. Tu je. Má názov Historky z lesa. A prvá sa volá Výletná loď. Všetci na palubu. Začína sa plavba naša. Čierny myšiak našiel pri brehu potoka drevák. A majstri bobríkovia z neho urobili loďku. Urobili plátenú striežku a dve diery vyďobali ďatlíkovia ako okná. Viete všetci plávať? Opýtala sa korytnačka. Ale čo to? Niekto pár metrov ďalej stojí pri potoku. Jeden obor, čo má obutý iba jeden drevák. A vyzerá veľmi nahnevaný. Kde je jeho druhá topánka? Čierny myšiak pochopil a začal sa triasť od strachu. Kto mi ukradol topánku?
kričal obor. Vrátim ju hneď! Všetci začali vyskakovať z lode do potoka, plávajúc ako delfíni, zachraňujúc sa. Najrýchlejšie zo všetkých plával veveričiak, hoc nikdy predtým neplával vo vode. Nebojte sa, hovorí im obor. Ale prečo ste mi prederavili túto pánku? Čudoval sa. Aby sa ti vetrala noha, odpovedal malý trpazlík. Á, dobre teda. Ďakujem. Dovidenia, odpovedal obor a odišiel. S Bohom, obor, a dovidenia. To bola prvá historka. Teraz tu máme historku ďalšiu. Tá má názov Obor. Čo sa deje v dedine trpazlíkov? Prečo sú všetci takí? Pobehujú hore dole? Utekajte! Utekajte! Kade ľahšie? Kričí jeden z nich. Prichádza červený bradáč. A kto vie, čo s nami bude? Ale kto je červený bradáč? Je to jeden obrovský obor. Najpažravejší zo všetkých. Je priateľ s trpazlíkmi. Ale keď každú jar pripravujú hrachovú polievku, jej vôňa ho priláka a chce ju zjesť. Ibaže vždy narobí kalamitu. Pomaly, pomaly. Pozor, kde stúpaš. Všetko nám rozbúraš, kričia všetci. Nebojte sa, odpovedá červený bradáč. Tentokrát pôjdem po špičkách. Zjedol polievku, ale cestou späť všetko pošliapal. Zbúral viac ako polovicu trpaslíčej dediny. Pretože vždy všetko zničí, hovorí jeden múdry trpazlík. Na budúcu jar mu tú polievku zanesieme sami. Ach, aká katastrofa. Ďalšia poviedočka, ďalšia historka má názov Gól. Zvieratka lesa sa rozhodli pozvať trpaslíkov na futbolový zápas. Môžu byť šikovní trpaslíci po mnohých stránkach, ale o fotbale toho veľa nevedia. Rozhodli sa, že požiadajú škriatkov, aby ich trénovali a pripravili ich na zápas. A tí aj hneď začali. Ale zvieratká vedeli svoje. Zajac a myšiak behajú rýchlo. Budú hrať útočníkov a vyhráme. Ale aj trpaslíci si mysleli, že vyhrajú. Ak vyhráte vy, dušovali sa, môžete nás dohola ostrihať, verili si trpazlíci. A zápas začal. Zvieratka vyhrali však
pri nula. A trpaslíkom nezostalo nič iné, iba pekne jeden po druhom si dali ostrihať vlasy u holiča. A ich hlavy sa podobali fotbalovej lopte. Ďalší prosím. No, tak čo? Páčili sa vám rozprávočky, historky? Áno, starka. No, tak ja si myslím, že teraz by ste už mohli zajť domov. Nie, starka. Čítaj ešte jednu. Ešte jednu poslednú. A potom pôjdeme. No, tak dobre. Ešte jednu. Táto má názov Kukurica. Konečne dozrela kukurica, čo vypestoval Ježko a priniesol ju do dediny. Nájde sa zrnko aj pre nás? Pýtajú sa všetci. Všetky zvieratka pomáhajú s pečením a každý tak dostane svoj podiel. Ujde sa aj mne. Pýtal sa havran, ktorý nepomáhal. Kto nepracuje, nech hneje, zakričal ktosi. My si vezmeme šúlok, čo zostane, kričali mravce. Keď sa dojedli všetky zrnká, mravce vytvorili úžasný systém prenesenia prázdneho šulku do ich hniezda. Čo s tým budete robiť? Pýtala sa zelená husenica. Ešte nevieme, odpovedal hlavný mravec. Jedno je jasné, že my nevyhadzujeme nič. Raz sa nám to môže zísť. A mravčekovia medzi sebou sa rozprávali. Prestaň dávať rozkazy a poď pomôcť. Ťahajte, podložte dreva, zatlačte. Zlez dole, mravec, lebo si ťažší ako celý ten šúlok. No, deťúrence, to bola posledná rozprávočka pre dnešok. Teraz ma už neuhovoríte. Teraz dajte starkej pusu a ponáhľajte sa domov. Tie ostatné vám prečítam na budúce. Ahojte, deti!